Celkom sa to tam otvorilo, by som povedal. Oni všetci, tí traja, skôr bránili našich horných hráčov. Tam sa otvoril priestor, pekne mi to tam prehodilo. Snažil som sa ísť do brány hneď vystreliť, lebo máme málo tých striel a podarilo sa, no bol som rád. Aké to bol dnes zápas celkom? V čom možno super bol lepší? Neviem, či ani lepší. Proste to sú zápasy, mne to príde zápasy bez šance. Úplne všetky tri, či tu boli, či úplne všetky dva, či tu boli. My sa nedostaneme vôbec do tých šancí, my nemáme nejaké strely, čašku sa nám potom dávajú góly, nemôžeme byť s troma zápasmi doma a dva góly. Viac chodí pre tú bránu, viac sťažovať to súkromu brankárovi? Tak určite, presne to, čo vravíme a stále dokola si to isté vravíme a zase sme dali jeden gól, tak sa doma ťažko vyhráva. Predtým ste mali veľa zápasov von, teraz zase domáca séria, z tohto pohľadu možno trošku frustrujúce, že nedarí sa v nej zbierať body doma, kde by ste podobať mali. No to nás mrzí asi najviac. Ľudia chodia, tá atmosféra je fakt dobrá. Jediné, čo tomu chýbajú, sú tie víťazstvá. Je to fakt na nervy, keď sa takto prehráva doma o jeden gól, že nevieme dať góly a je to ťažké potom. Menili sa útoky, aj ty si dostal nové krídla do formácie, takže ako sa ti hrá vlastne? No, spokojný som, akože tieto zmeny, dúfam, že to len prospeje, tréner čo spraví, tak aby sme hlavne dávali tie góly. Myslím, že tá reprepauza, čo sa blíži, že aj príde trošku vod z toho mužstva? Ja si myslím, že asi áno.